Jedlo je na stole. Priznám sa, Borek mi trochu prihorel. Ale to je tvoja vina. Keby si sa na mňa tak dlho nepozeral, vybrala by som ho skôr. Savaš, trápi ťa niečo? Si taký nepokojný. Neviem, čo ti je, ale vyzeráš, ako by si mi mal povedať o konci sveta. Pozri. Vidíš to? Ty si začal chodiť? No poď. No poď. Poď ku mne. Ale nie, on si pekne išiel za Ockom. Poď. Tak chod. Chod. Teraz žiarlím. Poď sem.